nech sa páči. Počuj, no práve som tu veľmi také ešte blbé chvíľky, mám tu niečo na robote, niekto ma tu škrapka. Neviem, ako by som to bol, čiže mám kaký, hej, či skôr, neskôr, teda ak vôbec dopadne, lebo že či akože dvojkilový mazec, hej, no počuj, tak to bude asi ten, to bude tá možnosť, ktorú si hovoril, ktorá bola tá druhá, čo si vravil, alebo teda vlastne, takže ne, počkaj, tak to bude tá prvá, trošku tu máme také formuly, nedá sa to celkom cítiť, ako by sme chceli, ale počkaj, že vydrž, koľko mám ešte sekundu, dve, no, to bude asi ten makat, ten, oný, ten, no, ne ten, teda, tak sorry, ak som ti nepomohol, ale že zavolaj na budúce, no.